Tak, priznám sa, tento týždeň bol pre mňa trošku náročnejší, takže za to je tu aj nachystaná voda, pretože mám troška suchšie v ústach. Ale veľmi ste ma nakopli a pozbudili tým, čo bolo po sobotnej škole, tie vaše skúsenosti. Veľmi mi to pomohlo k tomu, aby som sa trošku naštartoval, pretože nie každému vždy sadne deň, ako sa hovorí. Ale Pán Boh je úžasný, už včera ma pozbudil jednou vecou, keď som, môžem povedať, dokončoval toto zamyslenie. A už 3 týždne som nevedel nájsť jedny úlohy sobotnej školy, ktoré boli z roku 2021. A keďže dneska máme 2024, viete, koľko ich asi je za tie roky nazbieraných od 2021. A tieto jedny som nikde nevedel nájsť. Tak som si vravel, chcel som stať, ale ešte pár myšlienok doplniť, pozrieť si niečo. Tak som skúsil, že čo idem robiť, už bol večer, tak idem za mamou, že či náhodou nemá jedny úlohy a mala jedny nové možno a hľadala v papieroch, či niekde nenájde úlohy sobotnej školy a nič nenachádza. Zrazu vytiahla jedny úlohy, jedny jediné, z kopy papierov a presne tie, ktoré som potreboval. Tak si vravím, Pane Bože, ďakujem Ti, že si ma takto troška povzbudil po celom týždni. No a dneské zamyslenie som použil názov, ktorý poznáte. Je to podobenstvo o kráľovskej svadbe. Určite vám to niečo všetkým hovorí. A ja sa budem snažiť vám povedať myšlienky, ktoré už vediem dlhšiu dobu, čiže není to niečo, čo som si náhodne vybral, ale niečo, nad čím dlhodobo premýšľam. A taký podnadpis aj sestra Vajtová uvádza v knihe Kristové podobenstva, z čoho budem občas niečo citovať, dala nadpis, že bez svadobného rúcha. Ale ja som si to zmenil na so svadobným rúchom, pretože verím, že každý z nás chceme mať svadobné rúcho. A ja verím, že pochopíme prečo a verím, že všetci chceme ísť touto cestou. Podobenstvo o svadobnom rúchu obsahuje dôležité poučenie. Svadba je tu znázornením spojenia ľudí s Bohom a svadobné rúcho predstavuje povahu, akú majú mať tí, čo sa chcú na nej zúčastniť. Začnem takou otázkou jednoduchou. Ako môžeme byť spasení? Môžete niekto aj povedať, ak viete, milosťou. Áno. Ešte niečo? Vierou. Áno. Je taký veršík Efežanom 2.8 a tam je napísané: milosťou sme spasení skrze vieru a to nie je zo seba, je to dar Boží. A ja ešte verím, že sme spasení nielen milosťou, ale aj mocou Božou. A to preto, lebo je to napísané u Rimanom 1.16.17, lebo sa nehanbím za Kristové evanjelium, lebo je mocou Božou na spasenie každému veriacemu, Židovi predne i Grékovi. Lebo spravodlivosť Božia sa v ňom zjavuje z viery vo vieru, ako je napísané, ale spravodlivý bude žiť z viery. No a aby sme zostali v tej téme podobenstvo o kráľovskej svadbe, skúsim položiť možno ťažšiu otázku. Kedy bude táto kráľovská svadba? Nemusíte hovoriť, môžete sami popremýšľať v tejto chvíli. No a predtým, ako sa dostaneme k tomuto podobenstvu o kráľovskej svadbe, by som vás chcel poprosiť, aby ste si otvorili knihu Zjavenie Jána, 14. kapitolu a pozrieme sa najprv bližšie na prvé anielské posolstvo. A uvidíte, že toto posolstvo má veľkú spojitosť práve s touto hostinou. 14. kapitola Zjavenie Jána a tam, kde je trojanielské posolstvo. Čiže pôjdeme 6. a 7. verš.
Takže v Zjavení 14:6-7 sa píše: A videl som iného anjela, letiaceho prostredkom neba, ktorý mal večné evanjelium, aby ho zvestoval tým, ktorí bývajú na zemi, a každému národu i pokoleniu, i jazyku, i ľudu. A hovoril veľkým hlasom: Bojte sa Boha a dajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu, a kláňajte sa tomu, ktorý učinil nebo, i zem, i more, i pramene vôd. Bratia, sestry, kto je tento anjel letiaci prostredkom neba? Môžeme to byť my ľudia? Áno? Bolo to také neisté. Tak sme to my, či nie? A ako to vieme? Veď je tam napísaný letiaci anjel, nie letiaci človek. Napríklad u Malachiáša je napísané, že Ján Krstiteľ bol takisto anjel, alebo bol nazvaný anjelom. Pán Ježiš bol takisto u Malachiáša nazvaný anjelom. A anjel neznamená len anjel, ale je to posol. A Pán Ježiš, keď odchádzal, povedal jednu zaujímavú vetu: Ako mňa poslal Otec, tak ja posielam vás. Takže dneska sme tu my, ako letiaci anjel prostredkom neba. A keď zalistujete o stranu naspäť v Zjavení Jána do 12. kapitoly, 17. verš hovorí: A drak sa rozhneval na ženu a odišiel bojovať s ostatnými z jej semena, ktorí zachovávajú prikázania Božie a majú svedectvo Ježiša Krista. Myslím, že nemusím čítať viacero veršov, ktoré by nám hovorili, ako ten nepriateľ proti nám ide, pretože každému je jasné, že ide proti Božiemu ľudu a ide proti tým, ktorí zachovávajú prikázania Božie. No a ideme späť do 14. kapitoly Zjavenia Jána. A keďže sme si povedali, že sme to my ľudia, ktorí hlásame toto prvé anjelské posolstvo, musíme niečo si ešte pripomenúť. Čiže na to, aby sme my ľudia mohli hlásať toto posolstvo všetkým národom, jazykom, pokoleniam, musíme niečo spĺňať. Mali by sme najprv sami tak žiť a rozumieť tomu. Čiže si pripomenieme niekoľko vecí z tohto prvého anjelského posolstva. Začína sa to večným evanjelium. Dám krátku, rýchlu otázku. Čo je to evanjelium? Povedali sme si na začiatku, že sme spasení milosťou a mocou Božou. Takže evanjelium, Rimanom 1.16, hovorí, že evanjelium je mocou Božou na spasenie. Môžeme to jednoduchšie povedať, že dobrá správa. Ale definícia je, že je to moc Božia. A to znamená, že my ľuďom hovoríme presne to, čo potrebujú počuť. To, čo tu hovoríme v tom prvom anjelskom posolstve, nie je to, čo chceme my povedať. To je niečo, čo nám Pán Boh vklada do úst. Niečo, čo Duch Svätý nás vedie. Tento týždeň som teda premýšľal nad tým, že budem mať akože zamyslenie a tak ďalej, ale do toho som mal strašne vyťažený týždeň, ako už niekoľko rokov nie. A vravím si, Pane Bože, nemôže to byť len o práci. Ja verím, že mi niekoho dáš do cesty. A v štvrtok som bol v nejakom väčšom meste, vzdialenejšom, a vravím, volal som žene domov, prosím ťa, nájdi mi niečo, kde sa v tomto meste môžem najesť. Už bolo predsa po obede. Tak mi niečo našla a bol som na dodávke veľkej. Tak som išiel a to bolo just v centre mesta, schované, akože plné parkovisko, to není šanca zastať. Išiel som tou ulicou mestskou a na pravej strane som zbadal tú akože reštauráciu, bola to vegetariánska reštaurácia.
A vravím si, nemám kde zastať, asi kašlem na to, idem inde, idem ďalej. Ale niečo ma viedlo otočiť sa, tak som sa celou tou ulicou poobtáčal, ako sa dalo a akurát keď som znovu prišiel pred tú reštauráciu, tak sa mi uvoľnilo miesto, takže som s celou dodávkou mohol zastať. Tak som tam vošiel, objednal som si a bol tam ten majiteľ, a ako tak aj on pripravoval to jedlo, tak mu vravím, a čo ste takto, že vegetarián a tak ďalej. Tak mi začal hovoriť rôzne veci, že z etického hľadiska nič také akože s náboženstvom nespomenul. Tak som mu dal takú otázku, vravím, no, tak niekto je aj z náboženského hľadiska vegetarián napríklad, lebo hovoril, že nie je mäso, preto má vegetariánsku reštauráciu. A on sa toho chytil. Má vtedy Matúško úsmev na perách a bol z toho 20-minútový rozhovor a pochopil som, že Pán Boh ma tam poslal, pretože sa dozvedel presne to, čo potreboval počuť. A nie len on, ale aj iný človek, ktorý tam bol a počúval. A dozvedel sa naozaj všetko o sobote, o tom, ako povedal, že je dlhé roky veriaci, že sa mu v živote nedarí. Presne to, čo som mu rozprával, tak mi hovoril, že presne to v živote prežíva. Takže preto ďakujem Pánu Bohu a preto som si istý, že evanjelium je moc Božia. Pán Boh nám vkladá do úst tie správne slova. Dobre, ideme ďalej. Hovoril veľkým hlasom, bojte sa Boha. Na to, aby sme my mohli hlásať toto posolstvo, mali by sme sa pravdepodobne aj my báť Boha. A čo je to báť sa Boha? Trošku vás preberiem. Čo je to báť sa Boha? Uctievanie. Ďakujem. Rešpekt, pokora, poslušnosť. Príslovie 3.7 napríklad hovorí, nebuď múdrym vo svojich vlastných očiach, boj sa Boha a odstúp od zlého. Čiže jedna z vecí je aj odstúpiť od zlého. A kazateľ 12.13 hovorí, suma všetkého toho, čo si počul, boj sa Boha a zachovávaj jeho prikázania. Čiže vidíme, že báť sa Boha je veľká spojitosť zachovávať jeho prikázania. Tým dávam najavo, že sa bojím Boha. Prečítam vám jeden citát. Posolstvo prvého anjela vyzýva ľudí, aby ho uctievali ako stvoriteľa neba a zeme. Splniť sa to dá len poslušným zachovávaním jeho zákona. Povinnosť uctievať Boha vyplýva z toho, že Boh stvoriteľ a všetko stvorenstvo mu má byť vďačné za svoj život a preto mu ja chcem dávať slávu svojim životom. Tak, ako je o mnohých napísané, že sa báli Boha. Job, Abraham, Kornélius napríklad. No a v prvom anjelskom posolstve, okrem evanjelia, báť sa Boha a dať mu slávu, je ešte jedna dôležitá súčasť, ktorá tam momentálne nie je napísaná, ale bez nej by to nemohlo fungovať. A to je to, že musíme tomu veriť. Musíme veriť tomu, že to posolstvo budeme hlásať. Veriť tomu, že to, čo budeme hlásať, je pravda. Veríme tomu, že to, čo hlásame, je pravda. A nás vzniká ďalšia otázka, jednoduchá. Čo je to viera? Čo je to viera? Židom 11.1.3 A viera je podstatou toho, na čo sa človek nadeje presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia, lebo v nej dostali svedectvo starší predkovia. Vierou rozumieme, že sú veky ustrojené slovom Božím. Áno i tomu, že nie z viditeľných vecí povstalo to, čo sa vidí. Takže vidíme, že niekoľko vecí, ktoré tu sú, sa týkajú, teraz už prejdem k tomu hlavnému, svadobného rúcha. Ako som čítal na začiatku, svadobné rúcho je Kristova povaha. A bez týchto vecí by sme nemohli mať Kristovú povahu. Pretože nemôžeme niekomu hovoriť boj sa Boha, ak sa ho sám nebojím.
Nemôžem niekomu hovoriť o veciach, ktoré sám neverím. A tak ďalej. No a viera je okrem iného, ako je napísané v Biblii, dar Boží. Takže je to veľká pomôcka, pretože vieru majú aj neveriaci. Keď sa rozprávam s neveriacimi a povedia, že neveria Boha, tak sa ich spýtam jednoduchú otázku. Máš ženu? Mám. A veríš jej, že ťa teraz nepodvádza? Áno, verím jej. Aha, tak asi máš vieru. Čiže vieru má každý jeden človek. Len svojimi ústami povie, neverím Boha. No a ja verím teda, že toto prvé anielské posolstvo sa týka doby konca, v ktorej sa nachádzame. A okrem varovania je to aj pozvanie na blížiacu sa svadbu a príchod ženícha. No a teraz by som chcel teda prejsť do 22. kapitoly Matúša. Tak to môžete, kľudne si otvorte so mnou. A budem čítať od 1. po 14. verš. Ježiš stojí v obklopení Židov a rôzneho zástupu a hovorí: Nebeské kráľovstvo je podobné človeku kráľovi, ktorý učinil svojmu synovi svadbu. A poslal svojich sluhov, aby išli povolať pozvaných na svadbu, ale nechceli prísť. Opäť poslal iných sluhov a povedal: Povedzte pozvaným, hlas svoj obed som prichystal, svoje voly a krmný dobytok je pobytý a všetko je hotové. Poďte na svadbu. Ale oni nedbali a odišli. Niektorí na vlastné pole, niektorí po svojom kupectve, ostatní chopiaca, jeho sluhov hanebne doriadili a pobili. A keď to počul král, rozhneval sa a poslal svoje vojska, zahubil tých vrahov a ich mesto podpálil. Vtedy povedal svojim sluhom: Svadba je síce hotová, ale pozvaní neboli hodní. Teda idte na rozcestia a všetkých, ktorých nájdete, pozvite na svadbu. A tí sluhovia vyšli na cesty a zhromaždili všetkých, ktorí našli zlých i dobrých, a svadobná dvorana sa naplnila hodovníkmi. Ale keď vošiel král pozrieť sa na hodovníkov, videl tam človeka neodiatého svadobným rúchom. A povedal mu: Priateľu, ako si sem vošiel, nemajúc svadobného rúcha? A on zanemel. Vtedy povedal král posluhovačom: Zviažte mu nohy aj ruky a vezmite ho a vyhoďte do vonkajšej tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami, lebo je mnoho povolaných, ale málo vyvolených. V 2. verši čítame, že nebeské kráľovstvo je podobné človeku kráľovi, ktorý učinil svojmu synovi svadbu. Môžeme tomu porozumieť tak, že Boh ako král vystavil svadbu svojmu synovi. Keď sa vrátime do Zjavenia 19. kapitoly, tam je napísané v 7. verši: Radujme sa a plesajme a vzdajme jemu chválu, lebo prišla svadba baránková a jeho manželka sa prihotovila. Čiže nie je to niečo, čo je vymyslené, ale skutočne nám Pán Boh chce týmto podobenstvom niečo povedať. A poslal svojich sluhov, aby išli povolať pozvaných na svadbu, ale nechceli prísť. Kto je pozvaný? Čo si myslíte? Kto je pozvaný v tomto prvom pozvaní? Všetci? Vyvolení? Pozvaný je izraelský národ, ktorý podľa všetkého v roku 1513 pred našim letopočtom vošiel do zmluvy zákona a dostal možnosť stať sa kráľovským kňazstvom. Pri tejto príležitosti im bolo predložené v budúcnosti pozvanie na svadobnú hostinu. Toto pozvanie začalo v roku 29 nášho letopočtu, keď Pán Ježiš vysiela svojich učeníkov kázať evanjelium kráľovstva vyvolenému národu. Pozvanie na slávnosť oznamovali Kristovi učeníci. Náš Pán vyslal najprv svojich 12 a neskôr 70 poslov. Mali hlásať, že kráľovstvo Božie je blízko a vyzývať ľudí, aby sa kajali a uverili evanjeliu. Poslucháči však nebrali vážne
a pozvanie odmietli. Takže už vám to sedí, kto bol ako prvý pozývaný, keď učeníci boli vyslaní, choďte najprv strateným ovciam Izraela. Čiže bolo hlásané pozvanie na svadbu najprv vyvolenému národu. No ale my vieme, že odmietli, ale ešte to nebolo tak vážne. 4. až 6. verš hovorí: opäť poslal iných sluhov a povedal: povedzte pozvaným, hľa svoj obed som prichystal, moje voly a krmný dobytok je pobitý a všetko je hotové, poďte na svadbu. Ale oni nedbali a odišli, niektorí na vlastné pole, niektorí po svojom kupectve a ostatní chopiac sa jeho sluhov hanebne ich doriadili a pobili. Druhá šanca izraelskému národu. Táto druhá a vlastne posledná výzva pre pozvaných sa začala na letnice roku 33, keď bol na Ježišových nasledovníkov vyliatý Svätý Duch. A táto výzva trvala do roku 36. Po ukrižovaní Krista oznamovali toto posolstvo Kristovi nasledovníci Židom. Národ, ktorý o sebe tvrdil, že je zvláštnym Božím ľudom, však odmietol evanjelium zvestované v moci Ducha Svätého. Mnohí Židia to urobili tým najurážlivejším spôsobom. Iných veľmi popudila ponuka spásy a odpustenia toho, že zavrhli Pána slávy. Obrátili sa proti hlásateľom posolstva. Nastalo veľké prenasledovanie, o čom hovorí napríklad Skutky 8.1, a nepriatelia evanjelia uväznili množstvo mužov i žien a niektorých z Božích poslov ako Štefana a Jakuba popravili. Pri Štefanovi bol ešte jeden človek, ktorý takisto prenasledoval Božiu cirkev, veľmi známy, Pavel alebo Saul. Takže vidíme, že skutočne toto podobenstvo nie je len akési podobenstvo, ale presné udalosti, ktoré sa naozaj stali. A cirkev v tom roku, alebo v tom období, to vôbec nemala ľahké. A spomeniem tam jednu ešte zaujímavú vec. Tento hostiteľ hovorí, že hľa, svoj obed som prichystal a moje voly a krmný dobytok je pobitý. Všetko je hotové, poďte na svadbu. Neviem ako vám, ale mne to znie ako veľmi krátky čas. Pretože keď použijem taký princíp alebo príklad, keď vaša žena prichystá obed a už je všetko na stole, tak nepríde vám o 2 hodiny povedať, že máš na stole, ale už vás volá, poďte jesť a vy neprídete o týždeň, ale idete hneď v tej chvíli. Takže keď už je to jedlo na stole, je to ako symbolicky, nám chce Pán Boh povedať, že ten čas už pre nich, pre ten národ, bol veľmi krátky, pretože všetko už bolo nachystané. Ideme do 7. verša. A keď to počul král, rozhneval sa a poslal svoje vojska a zahubil tých vrahov a ich mesto podpálil. Keď vám pripomeniem rok 70 nášho letopočtu, viete, čo sa stalo? Ako? Zničenie Jeruzalema. Presne tak. Čiže vyvolený národ tým úplne zavrhol Božiu milosť. A v Kristus v tomto podobenstve predpovedal následky ich rozhodnutia. Král poslal svoje vojska a zničil tých vrahov a ich mesto vypálil. Rozsudok nad židovským národom sa čoskoro stal strašnou skutočnosťou. V roku 70 nepriatelia zničili Jeruzalem a Židia sa rozutekali do celého sveta. Keď sa pozrieme ešte na slová Pána Ježiša do Lukáša 19. kapitoly 43. verša, tam Pán Ježiš hovorí: lebo prídu na teba dni, že tvoji nepriatelia nahádžu okolo teba val a obklúčia ťa a zovrú ťa zo všetkých strán. A zrovnajú ťa zo zemou i tvoje deti v tebe a nenechajú v tebe kameňa na kameni,
pretože si nepoznalo času svojho navštívenia. Čiže to bol posledný čas navštívenia pre tento izraelský národ, ktorý hanebne odmietol prísť alebo prijať pozvanie na svadbu. Ani sme nemuseli v podstate spomenúť, že Pán Ježiš bol ukrižovaný a tak ďalej, pretože celá tá história svedčí o tom, ako sa Židia postavili voči pozvaniu na hostinu, pozvaniu na svadbu. Ale nemusí to znieť stále tragicky, pretože ideme ďalej. A ideme 8 až 10. verš. Vtedy povedal svojim sluhom, svadba je síce hotová, ale pozvaní neboli hodní. Teda choďte na ráz cestia a všetkých, ktorých nájdete, pozvite na svadbu. Nie sme my tí všetci, ktorí tu dnes sedíme a chystáme sa na svadbu? Nie je to obrovská milosť Božia po toľkých rokoch stále nám dávať takú možnosť zúčastniť sa na kráľovskej svadbe? A čo viac, keď sa pozrieme na to z iného uhla pohľadu, vrátime sa k prvému anielskému posolstvu. Nie len, že nás pozýva, ale ešte aj nám dáva príležitosť alebo možnosť pozývať iných. Nie je to úžasné? Že nielen my sa jedného dňa stretneme s tými, ktorí nás pozvali a budeme im ďakovať možno, ale dokonca sa stretneme s tými, ktorých sme aj my pozvali. Aká úžasná to bude hostina. Tu sa nachádzame dodnes, v tomto verši. A keďže vyvolení pozvaní odmietli toto hlásanie, tretie pozvanie je určené nám, čiže pohanom. A taký jeden prvý z pohanov, ktorý sa obrátil, alebo teda prijal pozvanie, viete, kto to mohol byť? Taký neobrezaný nežid. Taký jeden z prvých, väčšina sa v tom zhoduje, že to bol práve Kornélius, dôstojník Kornélius, rímsky dôstojník Kornélius. Chcel by som vás pozvať teraz do listu Petrovho 2. kapitoly, aby sme si uvedomili, akú obrovskú milosť nám Pán Boh prejavil. A kto vlastne dnes sme? Prvá epištola Petrova, 2. kapitola, budem čítať od 1. po 10. verš. Týka sa to kráľovského alebo teda svadobného rúcha. Hej. A tak zložiac každú zlosť a každú lesť a pokrytstva a závisti a všetky pomluvy, ako priam teraz zrodené nemluvňatka, žiadostiví buďte mlieka bez olsti Božieho slova, aby ste ním rástli na spasenie. Ak ste okúsili, že Pán je dobrotivý, ku ktorému prichádzajúc k živému kameňu, síce od ľudí, ako čo by bol nesúci zavrhnutému, ale u Boha vyvolenému, drahocennému. I sami ako živé kamene budujte duchovný dom, sväté kňazstvo, obetovať duchovné obeti príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Preto je aj napísané v písme, hľa kladiem na Sione uholný kameň vyvolený, drahocenný, a ten, kto verí naň, nebude zahambený. Teda vám, veriacim, česť, ale neposlušným kameň, ktorý zavrhli stavitelia práve, ten sa stal uholnou hlavou a kameňom úrazu a skalou pohoršenia. Im, ktorí sa urážajú na slove súd neposlušný, na čo sú aj určení. A teraz slová, ktoré sú adresované nám, ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo. Svätý národ, ľud určený byť Božím vlastníctvom, aby ste zvestovali cnosti toho, ktorý vás povolal zo tmy do svojho predivného svetla, ktorí ste kedysi neboli ani ľudom, ale teraz ste ľud Boží, ktorí ste neboli dostali milosrdenstva, ale teraz ste dostali milosrdenstvo.
Čítam to preto, lebo sám si uvedomujem, aký nič som. Pretože vyvolený národ bol niekto úplne iný. A my sme pohania, ktorí sme prijali túto zvesť a dnes skutočne môžeme byť veľmi vďační Pánu Bohu. Ako sa hovorí, tak poviem to tak laicky, alebo ako to nazvať, môžeme šúchať nohami a byť radi, že Pán Boh sa na nás obhliadol. Hej, musel som to až takto povedať. A dokonca niekto z nejako chce, cez to všetko nám dal tú milosť a obrovskú službu hlásať práve toto trojanielské posolstvo. Vrátime sa teda do príbehu a ideme do 11. verša, do 10. až 13. A tí sluhovia vyšli na cesty a zhromaždili všetkých, ktorí našli zlých i dobrých, a svadobná dvorana sa naplnila hodovníkmi. Ale keď vošiel král pozrieť sa na hodovníkov, videl tam človeka neodiatého svadobným rúchom a povedal mu: priateľu, ako ty si sem vošiel, nemajúci svadobného rúcha? A on zanemel. Vtedy povedal král posluhovačom: zviažte mu nohy aj ruky a vezmite ho a vyhoďte ho do vonkajšej tmy. Tam bude pláč a škrípanie zubami. Čiže čo táto skupina bez svadobného rúcha? Tento hodovník bez svadobného rúcha nemal odpoveď a sám sa odsúdil. Odsúdil sa svojim životom. Každý bude súdený na základe toho, ako žil. Keď sa pozrieme do Matúša 7. kapitoly, to je jeden z mojich životne obľúbených veršov, do 7. kapitoly 21 až 23, a ten hovorí: nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia tam toho dňa: Pane, Pane, či sme neprorokovali v Tvojom mene a v Tvojom mene démonov nevyháňali a v Tvojom mene mnoho divov nečinili? A vtedy im vyznám: nikdy som vás neznal. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Veľa ľudí povie, že Boh je taká láska, úžasná, milostivá, že môžeme robiť jednoducho povedané, čo chceme, sme spasení milosťou. Ale môžeme byť spasení, ak nemáme svadobné rúcho? Ak nemáme teda Kristovú povahu? Očividne nemôžeme. Že nie je to len o milosti a o moci Božej. Je to aj o našej spolupráci. Chcieť si denne obliekať toto rúcho, Kristovu povahu. Títo hodovníci bez svadobného rúcha nosia na sebe rúcho, ktoré si zhotovili sami. Vlastnými skutkami sa snažia prikryť hriechy a zalúbiť sa Bohu. To však nikdy nedosiahnu. Svadobné rúcho z podobenstva znázorňuje čistú, nepoškvrnenú povahu, ktorú budú mať skutoční nasledovníci Ježiša Krista. Cirkvi ako neveste je dané obliecť sa do čistého, skvúceho kmentu. Prehliadku na svadobnej hostine robil sám král a prijal iba tých, čo splnili jeho požiadavku a obliekli si svadobné rúcho. Tak je to aj s prítomnými na hostine evanjelia. Nebeský král preskúma všetkých a zostanú len tí, čo si obliekli rúcho Kristovej spravodlivosti. Konať spravodlivosť znamená robiť to, čo je správne. Ľudia budú teda súdení podľa svojich skutkov, lebo v nich sa prejavuje naša povaha a rovnako sa dá poznať aj pravá viera. Tento muž bez svadobného rúcha znázorňuje zdanlivých kresťanov vo falošnom kresťanstve. Boh nikdy neuznal, že by mali pravé znaky duchovného Izraela. Čiže vieme, že Pán Ježiš toto niekoľkokrát povedal, alebo teda vyzná hrozné vyznanie: nikdy som vás neznal. Ale na druhej strane nás stále povoláva činiť pokánie a ísť životom, akým išiel on. Pretože tiež je napísané, kto hovorí znám ho, je povinný, ako on chodil, i sám tak chodiť. 14. verš hovorí: lebo je mnoho povolaných, ale málo vyvolených.
Tento verš akoby končí smutným povzdychom a skrýva to, čo sme si priblížili na začiatku. Čiže kde sa v živote nachádzam. Preto som šiel do tohto príbehu cez prvé anielské posolstvo, pretože to je súčasť. Tie veci, ktoré sa budú hlásať, musia spĺňať samotní hlásatelia. Chcem byť súčasťou letiaceho anjela a pozývať ľudí na svadbu. Ukazujem svojim životom, že sa bojíme Boha a dávame mu slávu. Prežívam vo svojom živote moc Božiu pri hlásaní evanjelia na spasenie každému veriacemu. Čoskoro sa na nás pozrie král. Sme ochotní obliekať si svadobné rúcho Kristovu povahu. Nikomu nebude poskytnutý nejaký ďalší čas milosti, aby sa mohol pripraviť na večný život. Čiže nielen autobus, ktorý odíde 5 minút po turnuse. Kristov príchod sa blíži. Haleluja, pretože prevzal kráľovstvo Pán náš Boh, ten všemohúci. Radujme sa a plesajme a vzdajme jemu chválu, lebo prišla svadba baránková a jeho manželka sa prihotovila. Amen.